Prvý list Timotejovi. Kapitola 1. Pavel, apoštol Krista Ježiša z poverenia Boha nášho Spasiteľa a Krista Ježiša, našej nádeje, Timotejovi svojmu pravému synovi vo viere. Milosť, milosrdenstvo, pokoj od Boha Otca a od Krista Ježiša nášho Pána. Prosím ťa, ako som ťa žiadal, keď som odchádzal do Makedónie, aby si zostal v Efeze a napomínal určitých ľudí, nech nešíria nepravé učenia. Nech sa nezaoberajú bájkami a nekonečnými rodokmeňmi, ktoré vyvolávajú skôr hádky a neslúžia Božiemu poriadku spásy vo viere. Cieľom takéhoto napomínania je láska z čistého srdca, dobrého svedomia a nepokryteckej viery. Od toho niektorí poblúdili a obrátili sa k prázdnym rečiam. Chcú byť učiteľmi zákona, ale nechápu ani čo hovoria, ani čo tak presvedčivo tvrdia. Vieme však, že zákon je dobrý, ak ho človek používa podľa jeho zámeru a uvedomuje si, že zákon nie je určený pre spravodlivého, ale pre priestupníkov zákona a vzdorovitých, pre bezbožných a hriešnikov, pre bohaprázdnych a zvrhlíkov, pre otcovrahov a matkovrahov, pre vrahov vôbec, pre smilníkov, pre mužov, čo súložia s mužmi, pre obchodníkov s ľuďmi, pre luhárov a krivoprísažníkov a pre všetko ostatné, čo sa protiví zdravému učeniu, podľa evanjelia slávy blahoslaveného Boha, ktoré mi bolo zverené. Vzdávam vďaku Kristu Ježišovi, nášmu Pánovi, ktorý ma posilnil, pretože ma uznal za verného a ustanovil ma do služby. Mňa, ktorý som bol predtým rúhačom, prenasledovateľom a násilníkom. Ale dostalo sa mi milosrdenstva, lebo som konal z nevedomosti v nevere. Nadmieru sa však rozhojnila milosť nášho Pána s vierou a láskou, ktorá je v Kristu Ježišovi. Verná je to reč a hodná plného prijatia, že Kristus Ježiš prišiel na svet spasiť hriešnikov. Ja som prvý z nich. Ale dostalo sa mi milosrdenstva, a to preto, aby na mne Kristus Ježiš ako na prvom ukázal celú svoju zhovievavosť, aby to slúžilo ako príklad pre tých, ktorí v Neho uveria, aby tak získali večný život. Kráľovi vekov, nepominuteľnému, neviditeľnému, jedinému Bohu česť a sláva na veky vekov. Amen. Dávam ti tento príkaz, syn môj Timotej, v súlade s predchádzajúcimi proroctvami o tebe, aby si pomocou nich bojoval dobrý boj, majúc vieru a dobré svedomie, ktoré niektorí zavrhli a vo svojej viere stroskotali. Medzi nimi je Hymeneos a Alexandros, ktorých som odovzdal satanovi, aby dostali príučku a nerúhali sa. Kapitola 2. Predovšetkým teda žiadam, aby sa konali prosby, modlitby, prímluvné modlitby, vďaky za všetkých ľudí, za kráľov a za všetkých nadriadených, aby sme mohli žiť nerušene a pokojne vo všetkej pobožnosti a dôstojnosti. Toto je dobré a príjemné pred našim Spasiteľom Bohom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a prišli k poznaniu pravdy. Jeden je totiž Boh, jeden aj prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš, ktorý dal seba samého ako výkupné za všetkých. Svedectvo to vo vopred určenom čase. Kvôli tomu som ja bol ustanovený za zvestovateľa a apoštola. Pravdu hovorím, neklamem, za učiteľa pohanov vo viere a pravde. Chcem teda, aby sa muži modlili na každom mieste, pozdvihujúc sveté ruky bez hnevu a sváru.
Podobne aj ženy nech sa ozdobujú slušným odevom s cudnosťou a zdržanlivosťou, jednoduchým účesom, bez zlata a perál, bez drahocenných šiat. Ale nech sa ozdobujú tým, čo sluší ženám, ktoré sa priznávajú k bohabojnosti, totiž dobrými skutkami. Žena nech sa učí v tichosti so všetkou podriadenosťou. Žene však nedovolujem učiť ani vládnuť nad mužom. Žena sa má správať ticho. Adam bol totiž stvorený ako prvý, potom Eva. A nie Adam bol zvedený, ale žena. Zvedená dopustila sa priestupku. Bude však spasená rodením detí, ak zostanú vo viere, v láske a v posvetení so zdržanlivosťou. Kapitola 3. Verná je to reč. Ak sa niekto usiluje dosiahnuť biskupský úrad, túži po dobrom diele. Biskup musí byť bezúhonný, muž jednej ženy, striezlivý, uvážlivý, slušný, pohostinný, schopný učiť, nie pijan, nie bitkár, ale mierny, nehašterivý, nie lakomec. Musí dobre spravovať vlastnú domácnosť, deti viesť k poslušnosti so všetkou dôstojnosťou. Ak niekto nevie viesť vlastnú domácnosť, ako sa bude starať o Božiu cirkev? Biskup nesmie byť z tých, ktorí len nedávno boli pokrstení, aby nespišnel, aby tak neprepadol súdu určenému diablovi. Musí mať dobrú povesť aj u tých, čo sú mimo cirkvi, aby sa nedostal do rečí a do osídel diabla. Takisto aj diakoni, nech sú čestní, nie dvojtvárni v reči, nie príliš oddaní vínu, nepachtiaci po mrzkom zisku. Tajomstvo viery nech uchovávajú v čistom svedomí. Ale aj oni sa musia najprv osvedčiť a potom, ak sú bezúhonní, nech konajú diakonskú službu. Ženy takisto nech sú čestné, nie ohováračné, ale striezlivé a verné vo všetkom. Diakoni nech sú mužmi jednej ženy, nech dobre usmerňujú deti a vlastné domácnosti. Tí totiž, ktorí dobre konali diakonskú službu, získavajú si dobrú povesť a veľkú odvahu vo viere v Krista Ježiša. Toto ti píšem, hoci dúfam, že čoskoro prídem k tebe, aby si vedel, ak budem meškať, ako sa treba správať v Božom dome, ktorým je cirkev živého Boha, stĺp a pevný základ pravdy. V pravde veľké je tajomstvo pravej nábožnosti. Zjavený bol v tele, ospravedlnený bol v duchu, ukázaný bol anjelom, zvestovaný bol medzi pohanmi, vierou bol prijatý vo svete, vzatý bol hore v sláve. Kapitola 4. Duch však výslovne hovorí, že v posledných časoch odpadnú niektorí od viery a budú sa pridržať blúdnych duchov a náuk démonov pre pokrytectvo luhárov, ktorých svedomie má na sebe vypálený byľak. Títo ľudia zabraňujú vstupovať do manželstva. Prikazujú zdržiavať sa pokrmov, ktoré Boh predsa stvoril, aby ich s vďakyvzdaním prijímali tí, čo veria a poznajú pravdu. Lebo všetko, čo Boh stvoril, je dobré a nič nie je na zavrhnutie, ak sa prijíma s vďakou. Veď sa to posvecuje slovom Božím a modlitbou. Keď budeš toto predkladať bratom, budeš dobrý služobník Krista Ježiša, vychovaný slovami viery a dobrého učenia, ktorého sa pridržaš. Vyhýbaj sa bezbožným a babským bájkam. Radšej sa cvič v pobožnosti.
Telesné cvičenie je totiž málo užitočné, ale pobožnosť je užitočná na všetko, lebo má zasľúbenie pre terajší aj budúci život. Je to verná reč a hodná plného prijatia. Kvôli tomu sa totiž namáhame a zápasíme, lebo máme nádej v živého Boha, ktorý je spasiteľom všetkých ľudí, najmä veriacich. Toto prikazuj a uč. Nikto nech tebou nepohrda pre tvoju mladosť, ale ty sa staň pre veriacich vzorom v reči, správaní, láske, vo viere a mravnej čistote. Kým neprídem, venuj sa predčítavaniu, napomínaniu a vyučovaniu. Nezanedbávaj dar milosti, ktorý máš v sebe, ktorý ti bol daný skrze proroctvo, keď zbor starších kládol na teba ruky. O toto sa staraj a tomu sa venuj, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné. Dávaj pozor na seba a na učenie. V tom zotrvávaj. Lebo ak toto budeš robiť, zachrániš aj seba, aj tých, ktorí ťa počúvajú. Kapitola 5. Neosopuj sa na staršieho, ale napomínaj ho ako otca, mladších ako bratov, staršie ženy ako matky, mladšie ako sestry, so všetkou mravnou čistotou. Vdovy si ucti, tie, čo sú naozaj vdovy. Ak niektorá vdova má deti alebo vnúčatá, tie nech sa najprv naučia ctiť si vlastnú domácnosť a odmeňovať sa rodičom, lebo to je príjemné pred Bohom. Tá, ktorá je naozaj vdovou a je osamelá, dúfa v Boha a dňom i nocou zotrváva v prosbách a modlitbách. Ale rozkošnica je zaživa mŕtva. A toto prikazuj, aby boli bezúhonné. No ak sa niekto nestará o svojich blízkych, najmä o domácich, ten zaprel vieru a je horší od neveriaceho. Do zoznamu nech je zapísaná vdova nie mladšia ako 60-ročná, žena jedného muža, ak má svedectvo, že robila dobré skutky, ak vychovávala deti, bola pohostinná, ak umývala nohy svätým, ak pomáhala sužovaným a venovala sa každému dobrému skutku. Ale mladšie vdovy odmietni, lebo keď ich zmyselnosť odcudzí od Krista, chcú sa vydať a majú výčitky, že porušili prvú vernosť. Zároveň zaháľajú a učia sa chodiť z domu do domu. A nie len, že zaháľajú, ale aj klebetia, sú všetečné a hovoria, čo sa neslúší. Preto chcem, aby sa mladšie vydávali, rodili deti, starali sa o domácnosť a aby protivníkovi nedávali nejakú zámienku na ohováranie. Niektoré sa už totiž odvrátili a šli za satanom. Ak niektorá veriaca žena má vdovy, nech im pomáha, aby cirkev nebola zaťažená, aby sa mohla starať o tie, čo sú skutočne vdovami. Starší, ktorí sú dobrými predstavenými, sú hodní dvojitej úcty. Najmä tí, ktorí sa usilovne venujú slovu a vyučovaniu. Veď písmo hovorí, mlátiacemu volovi nenasadíš náhubok a hoden je pracovník svojej mzdy. Žalobu proti staršiemu neprijímaj jedine, ak na základe 2 alebo 3 svedkov. Tých, ktorí hrešia, pokarhaj pred všetkými, aby aj ostatní žili v bázni. Zaprisahávam ťa pred Bohom a Kristom Ježišom i pred vyvolenými anielmi, aby si sa podľa tohto riadil bez predsudkov a nič nekonal z náklonnosti voči niekomu. Unáhlene neklaď na nikoho ruky. Nemaj nič spoločné s hriechmi iných. Zachovávaj sa čistý. Nepij už viac iba vodu, ale pre svoj žalúdok a časté choroby požívaj trochu vína. Hriechy niektorých ľudí sú celkom zjavné, predchádzajú ich na súd. Hriechy iných idú za nimi. Podobne aj dobré skutky sú celkom zjavné, a ak aj nie sú,
nemôžu zostať skryté. Kapitola 6. Všetci, ktorí sú otroci pod jarmom, nech svojich pánov pokladajú za hodných všetkej úcty, aby nebolo potupované Božie meno a učenie. Tí, ktorí majú pánov veriacich, nech ich neznevažujú, pretože sú bratmi, ale nech im o to ochotnejšie slúžia, lebo sú veriaci a milovaní a usilujú sa robiť dobre. Toto uč a prikazuje. Ak niekto učí inak a nepridržiava sa zdravých slov nášho Pána Ježiša Krista ani učenia, ktoré je v súlade s pobožnosťou, je namyslený, ničomu nerozumie a chorobne rád sa škriepí a háda. Z toho vzniká závisť, svár, rúhania, zlé upodozrievania, vzájomné trenice ľudí so skazeným myslením. Sú to ľudia, ktorým chýba pravda. Domnievajú sa, že pobožnosť je ziskom. Veľkým ziskom je však pobožnosť spojená so spokojnosťou. Nič sme totiž nepriniesli na svet a nič z neho nemôžeme ani odniesť. Ak máme pokrm a odev, budeme s tým spokojní. Ale tí, ktorí chcú zbohatnúť, upadajú do pokušenia a osídla, do mnohých nerozumných a škodlivých žiadostí, ktoré ponárajú ľudí do skazy a záhuby. Lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom, do čoho niektorí upadli a tak zblúdili od viery a spôsobili si mnoho bolestí. Ty však, človeče Boží, utekaj pred týmito vecami. Usiluj sa však o spravodlivosť, pobožnosť, vieru, lásku, trpezlivosť, miernosť. Bojuj dobrý boj viery. Pevne sa drž večného života, do ktorého si povolaný a vyznal si dobré vyznanie pred mnohými svedkami. Prikazujem ti pred Bohom, ktorý všetkému dáva život, a pred Kristom Ježišom, ktorý pred Ponským Pilátom vydal ako svedectvo dobré vyznanie. Zachovávaj poverenie bez poškvrny a bez úhony až do zjavenia sa nášho Pána Ježiša Krista, ktoré v stanovenom čase ukáže blahoslavený a jediný panovník, kráľ kráľujúcich a pán panujúcich. On, ktorý jediný má nesmrteľnosť a prebýva v neprístupnom svetle, ktorého nikto z ľudí nevidel a ani nemôže vidieť. Jemu česť a večná moc. Amen. Bohatým v terajšom veku prikazuj, aby neboli namyslení a aby nedúfali v neisté bohatstvo, ale v Boha, ktorý nás na naše radostné požívanie bohato všetkým zaopatruje. Prikazuj im, aby konali dobro, aby boli bohatí na dobré skutky, aby boli štedrí a vedeli sa podeliť s inými. Tak si budú zhromažďovať dobrý základ do budúcnosti, aby dosiahli skutočný život. Timotej, zachovávaj, čo ti bolo zverené. Vyhýbaj sa bezbožným prázdnym rečiam, sporom vyvolaným gnózou, ktorá si falošne dáva meno poznania. Niektorí, ktorí sa k nemu priznávajú, zblúdili od viery. Milosť s vami.